neposlušných kozliatkách. Bola raz jedna koza, čo mala 4 kozliatka. Raz sa stalo, že musela odísť. Zavolala si teda kozliatka k sebe a povedala im: "Milé moje deťúrence, teraz musím odísť. Na chvíľočku ostanete samé, vrátka zatvorím, ale prikazujem vám, nikomu ich neotvárajte, pokiaľ nebudete počuť môj hlas." Kozlence prislúbili, že budú dobré, matka zatvorila a pokojne odišla. Netrvalo dlho a objavila sa líška. Podišla k vrátkam a zvolala: "Kozliatka, kozliatka, otvorte vrátka, nesiem vám mliečko." Kozliatka počúvali, načúvali, ale potom odpovedali: "Mé, neotvoríme, to nie je hlas našej mamičky, tá má tenký hlások." Líška sa však odradiť nedala. Onedlho sa vrátila a tenším hlasom zavolala: "Kozliatka, kozliatka, otvorte vrátka, nesiem vám mliečko." Kozliatka sa zasa započúvali, ale potom odpovedali: "Ne, neotvoríme, to nie je hlas našej mamky, tá má hlások ešte tenší." Líška na chvíľku odišla, ale onedlho opäť spustila tým najtenším hláskom: "Kozliatka, kozliatka, otvorte vrátka, nesiem vám mliečko." Kozliatka počúvali, ale veru nevedeli, či hlas patrí ich mamičke. Jedno tvrdilo: "Mé, je to hlas našej mamičky." Druhé zasa: "Nie je." Tretie rozhodlo: "Otvoríme." Štvrté: "Neotvoríme." Kozliatka sa nie a nie dohodnúť, čo by mali urobiť, až sa pustili do rúvačky. A v tej bitke strčili do vrátok a vyrazili ich. Vtedy medzi ne vbehla líška a všetky kozliatka pojedla. O neposlušných kozliatkách. Bola raz jedna koza, čo mala 4 kozliatka. Raz sa stalo, že musela odísť. Zavolala si teda kozliatka k sebe a povedala im: "Milé moje deťúrence, teraz musím odísť. Na chvíľočku ostanete samé, vrátka zatvorím, ale prikazujem vám, nikomu ich neotvárajte, pokiaľ nebudete počuť môj hlas." Kozlence prislúbili, že budú dobré, matka zatvorila a pokojne odišla. Netrvalo dlho a objavila sa líška. Podišla k vrátkam a zvolala: "Kozliatka, kozliatka, otvorte vrátka, nesiem vám mliečko." Kozliatka počúvali, načúvali, ale potom odpovedali: "Mé, neotvoríme, to nie je hlas našej mamičky, tá má tenký hlások." Líška sa však odradiť nedala. Onedlho sa vrátila a tenším hlasom zavolala: "Kozliatka, kozliatka, otvorte vrátka,
Nesiem vám mliečko. Kozliatka sa zasa započúvali, ale potom odpovedali. Neotvoríme, to nie je hlas našej mamky. Tá má hlások ešte tenší. Líška na chvíľku odišla, ale onedlho opäť spustila tým najtenším hláskom. Kozliatka, kozliatka, otvorte vrátka, nesiem vám mliečko. Kozliatka počúvali, ale veru nevedeli, či hlas patrí ich mamičke. Jedno tvrdilo, je to hlas našej mamičky. Druhé zasa, nie je. Tretie rozhodlo, otvoríme. Štvrté, neotvoríme. Kozliatka sa nie a nie dohodnúť, čo by mali urobiť, až sa pustili do rúvačky. A v tej bitke strčili do vrátok a vyrazili ich. Vtedy medzi ne vbehla Líška a všetky kozliatka pojedla.